Aké sú hodnoty našej firmy konkrétne? Ja hovorím, je to hlavne ľudský prístup, je to dôvera. Dôvera je to vzťah s klientom, ktorý v podstate ponúkame. Na nás sa môže spoľahnúť, že to, čo povieme, čo platí. Keď sme spolu na stretnutí a diskutujeme o tvojom probléme, ponúkam ti riešenie. Keď mi položíš otázku, kde naozaj, že neviem, tak ti otvorene poviem, že neviem, ale zistím. Ja radšej poviem, že neviem, ale zistím, ako by som ti mal klamať. Toto je jednoducho prístup, ktorý odmietam. Neklameme našich zákazníkov. Čo povieme, to platí, dodržíme termíny, dodržíme cenu. V tom spoločnom obchodnom vzťahu, ktorý nadviažeme, sme úplne otvorení a všetko je jasne vysvetlené a čokoľvek, čo sa chceš spýtať, pýtaj sa. Máme radi otázky, chceme, bolo všetko jasné, nie sme nejakí skemery, ktorí ťa okradnú, takže toto je asi tá hlavná naša hodnota. Ľudský prístup, poradenstvo, podpora, zodpovednosť, dodržané termíny, dodržané ceny a sme ľudia, ktorí sa radi vzdelávajú a idú dopredu, takže vieš, že sa nás môže spoľahnúť. Pri nás sa ti nestane, že by sme ti odviedli len polovičnú robotu, nestane sa, že by sme ti nechali len jeden panel na streche. Celé dielo od začiatku do konca dotiahneme a určite budeš s našou prácou spokojný.